Ty už, Marek, máš aj predstavu, že kto by nám mohol hroziť v prípade, že by sme s Rusmi prehrali, skončili by sme na 3. mieste v našej skupine a kto by nás čakal potom z tej skupiny? Tak tam je to, že potom hráme s 3 ďalšími, čiže tam uvidíme po dnešných zápasoch D skupine, kde to bude jasnejšie, ale podľa všetkoho by to mohlo byť Lotyšsko, Fínsko a Česko. Ktoré postupia s nami a s nimi by sme potom mali hrať s každým jeden zápas. Takže tí Česi sa k nám blížia. No, ešte sú tam aj Dáni v možnosti, ale predpokladá sa, že Dáni pôjdu. Nerobme z Čechov takého strašiaka. Určite nie. No trošku viac českého šťastia, keby sme mali, lebo Česi dávajú na majstrovstvách sveta, aspoň teraz tento rok góly vždy spoza brány. Áno, Jagr Štestí náhoda, to je známa trojka. Jagr Štestí náhoda. Sú to aj najznámejší hokejisti českí. To si ma pobavil, kolega. No dobre, tak zajtra držíme palce samozrejme a teraz už sa, myslím si, že už takou hrozbou majstrovstiev sa stávajú Nemci. Ale tiež mám pocit, že keby sme vyrovnali, tak tí Nemci sa rozsypú, lebo už si pýtali oddychový čas. Nemec sa ti nerozsype len tak. Ale rozsype. Použijeme iné zbrane. Dobre, no úvahy hokejové máme za sebou. Vy uvažujte po svojom, ako len chcete. Zajtra rozhodne všetci fandíme 25.